Recruiting vie byť poriadny chaos. Z Rekru máte celý proces konečne pod kontrolou. Obsadzujete novú pozíciu? Stačí vytvoriť jej popis pokojne pomocou AI priamo v Rekru. Potom už len vyklikáte portály, kam sa má ponuka zverejniť. Čo ak už máte vhodné profily priamo v databáze? Nechajte AI agenta objaviť skryté talenty. Alebo zapojite vašich zamestnancov a využite modul pre referál program. Kandidáti zo všetkých zdrojov sa automaticky načítajú do Rekru a viete s nimi komunikovať cez e-mail, SMS, WhatsApp alebo LinkedIn. Chcete zapojiť hiring manažérov? Ukážte im manažerskú zónu. Kandidát prijal ponuku, stačí ho presunúť do finálnej fázy a systém mu vie automaticky odoslať podklady k nástupu. Menej administratívy, viac času na ľudí. Dohodnite si ukážku Rekru už dnes.